Do hlav nám dali predstavu, že starý ošarpaný dom je niečo také, čo je nečisté, čo je zlé. V každom jeho kúte číha na nás zlo. Ale pravda, pravda je trochu iná a mnohokrát sa skrýva v úplne inej časti a v inej štvrti. Mnohokrát domy, ktoré vyzerajú luxusne zariadené a že je v nich život, tie sú tými domami, ktoré nesú so sebou nekalú minulosť. Čím viacej duší ľudí vstúpilo do domu, tým viacej sa tam zobrazuje určitá čakra. Naprieč tým domom dýchá určitá, dá sa povedať, temnota. A niektorí, hovoria si senzibili, to cítia. Nie som senzibil. Ale cítim to. Cítim dobro, ale o to väčšmi zlo. Zlé duše, zlé také by som povedal, no asi to ani neviem vysloviť. Zlé entity. Bál som sa to vysloviť. Tie chodia a očumujú toho návštevníka. A v dnešnej dobe, keď ľudia striedajú partnerov, partnerky i bývanie zamestnania, tak sú tie domy alebo byty častokrát obývané novými entitami a tie staré tam zostávajú a chodia a pozerajú a okukávajú svojho nového nájomníka. Vieš, ja som jeden z tých, čo vystriedal za svoj život niekoľko bydlísk. A môžem ti povedať, do každého nového bydliska, keď som šiel, cítil som to. To musí ísť z tvojho vnútra. To cítiš. Cítiš to až v záhlavku, že niekto sa pozerá. Že dvere by si mal za sebou zatvoriť, ale ostávajú stále otvorené. Pozerá sa. Nevieš, kto to je. Cítiš také brnenie za ušami. Ide to k zátilku, ide to až ku. Vidíš, a som sa z toho zakrkal. Až ku krku to ide. Cítiš to na šíji, na krčnej chrbtici. Začnú ti z toho trnúť až prsty, niekedy špičky nôh. Je tam. A vtedy vieš, že tam je. Možno tam cítiš aj trošku chlad. Možno je to len prievan, nezavreté okno. Možno sa tam trošku odniekal dostáva nejakej inej energie. Tej, ktorú by si najradšej nevidel, nepočul, necítil. Ono to očami není vidno. Nie je. Není. To je jedno, ako to poviem. Horšie je, ako to vyznie. Mal si niekedy taký pocit, ako ja. A vieš, čo urobiť túto chvíľu? Vieš, ako sa tohoto pocitu zbaviť, alebo chceš ho prehlbiť? K večeru, keď vonku všetko stíchne, vtedy cítiš, ako chodia entity okukávať svojho nového obyvateľa. Vtedy cítiš, ako sa tam plahočia a naťahujú svoje drápy. Vtedy. A ty nemôžeš urobiť nič iné, len si zapnúť televízor alebo si vypiť nejaký alkoholický nápoj. Nedaj to Bože, dáš si kávu a potom pozeráš do noci. Do noci, do tej tmy. Áno. Ženy veľakrát zapnú lampičku a zaspávajú pri svetle. Ale ty ako muž, ty si lampičku nezapneš. A cítiš to o to väčšmi, o čo väčšmi je tma. Tu nejde o to, že niekto pozerá na teba z postele, alebo že je niekde na boku. Ty to cítiš navôkol seba. Ty to cítiš. A cíti to aj tá entita, že ju cítiš. A čo v takomto prípade môžeš ty urobiť? Ako sa môžeš brániť? Keď sa pozerá, a ty vieš, že sa pozerá, ale nie je to očami, a vieš, že ťa vidí.
A je ti to až, by som povedal, trápne, že ťa vidí. Ale musíš ho vyblokovať. 1, 2, 3, nevieš, koľko tých entít je, musíš ich vyblokovať zo svojej existencie. A tak potom si myslíš, že si láhneš. Zakrieš sa perinou a pozeráš do stropu. Privrieš oči a začnú sa ti zjavovať obrazce, tváre, oči. Poznáš ten pocit, keď zavrieš oči a vidíš. Nevidíš svetlo, vidíš niečo tmavé a to tmavé ťa požiera až donútra a cítiš, že stále sa niekto pozerá, stále tam niekto je a nie sa ho zbaviť. Aj by si niečo povedal, ale bojíš sa niečo povedať, lebo sa bojíš, že by precitol, že by to bolo ešte horšie, že keby vedel, že si ho uvedomuješ, že keby si sa vyjadril, že by o to väčšmi ťa schmatol, že by si uveril a získal by nad tebou moc. A toho sa bojíš. Bojíš sa vítať len čo hláska. Máš stiahnuté hrdlo. A vtedy to cítiš. A nakoniec zistíš, ty si ten pocit užíváš. Ty máš rád ten pocit nepokoja, ten pocit, že ťa niečo chce rozožrať. Ale ty mu chceš odolať. Čakáš, akým spôsobom bude na teba tlačiť. Či bude pritláčať ten pocit toho, že ťa vidí, alebo sa bude vzdialovať. Cítiš to? Cítiš to i ty? Alebo to necítiš? Ak to necítiš, tak sa len snažíš to necítiť. Ono to tam je. Je otázka, na akú hladinu sa napojíš. A či sa napojíš. A ver mi, napojiť sa vie väčšina z nás. Lebo je to v nás, je to všetko v hlave. Všetko, čo počuješ, je v hlave. A on sa ti do hlavy vie dostať. A vie tam byť, precitnúť. A vie ťa potom aj ovládať. Určitým spôsobom. Nie presne, že dvihneš ruku naľavo, keď on povie naľavo. Ale vie ťa zneistiť. Zneistiť tvoje myslenie. A to je to, že sa ti dostal do hlavy. 1, 2, 3, teraz nevieš, ktorý to je z nich. Máš ten pocit toho strachu? Alebo nemáš? No a keď nemáš, stáva sa, možno si myslíš, že imúnnym. Ale ako som na začiatku povedal, poradím ti, ako sa s týmto fenoménom vysporiadať. Za svetla, keď bude svetlo, zoberieš si do ruky papier, nejakú podložku, môžeš zobrať starú knihu, to je jedno. Zoberieš si vodové farby. Farby vodové alebo temperové, aké máš, ale mali by byť miešané trošku vodou. Zoberieš štetec. Najlepšie, keby si teda mal tie farby vodové, ale môžeš mať aj temperové, ale musíš ich mať viacej pootváraných, aspoň 8. A teraz samovolne necháš ruku, nech kreslí. A kresliť bude tvár bude kresliť. Tú tvár, ktorá sa chodí pozerať. Lebo tých viacej entít sa potom spája do jednej entity, ktorá má silu do teba, alebo respektíve na teba tlačiť a do teba vstúpiť. A ty po nejakom čase, možno po 5, po 10 minútach, zistíš, že si niečo nakreslil, že je to tvár. Nemusíš mať veľké umelecké schopnosti. Stačí, že je to kruh, má to oči, pusu, ako sa povie, nos. Môže to mať aj nejaké rohy, nemusí, môže to mať len uši, vlasy. To je jedno, čo si cítil, to si napísal, nakreslil. A tento obraz, pamätaj dobre, neznič ho. Ten obraz si daj znútra tvojich vchodových dverí a nalep si ho. Napríklad pod také kukátko. Ja ti garantujem, že už ten pocit toho, že ťa niekto okukáva, buď bude nižší, alebo sa úplne vytratí, lebo ty vždy pozrieš na ten obraz a zistíš tam si.
Lebo on bude musieť nie cívieť na teba, bude cívieť na ten obraz večer. Nebude mať čas otravovať teba, bude otravovať ten papier. A ten papier tam nechaj. A keď budeš z bytu odchádzať, keď ty budeš z toho bytu odchádzať, hádaj, čo s tým papierom. Spál ho. Spál ho. Nech ten, čo príde ďalší, nech si rieši problém taký, aký si riešil ty. Nezatváraj nikoho, pokiaľ to nie je potrebné. Zavieraj len tých, ktorí zavretí majú byť. A otváraj len to, čo otvorené má byť. To si pamätaj. Túto radu. A teraz, a ako aj naposledy, a možno aj na budúce, prajem ti krásnu a ničím nerušenú noc.